Úvod neboli. Zápas začína, držíme palce, všetci fandíme. Pánik pred brankou, Hudáček na modrú, Sersen. Gól! Vyrovnané je. Obrovský boj na ľade Dráneckého. Gól! Marek Viedenský posiela Slovensko. Pomerne ťažká, ale Graňák ju stihol. Bolo tu na dlhú. Domino Graňák prestrelil. Krásne to zavesil Marko Bano. Krásny gól. Nádherné, rýchle ruky, tam nemal šancu Golobrajt prečítať. Zbaviť Usenka. Našiel Libora Hudáčka, Mesároš, príležitosti, gól! Je vyrovnané, gólová odpoveď Andreja Mesároša. Necháva Mesárošovi, Andrejova zakončenie! Gól! Andrejova gól! Slovinec sa, jeden zo Slovencov ostáva ležať, Mesároš! Andrej Mesároš, to je jeho tretí reprezent. Gáborík si posúva do šance. Gól! Majo to zlomil, vedieme 2-1. Saboliča von z pásma, Gáborík, dnes sa domu dobré puk. Ale dáva gól! 3-1, gólom do prázdnej. Majo spečatil Slovensko. Hudáčkom, snaha o narážačku, Libor Hudáček vrátil Gáboríkovi, gól! Je to tam, Tomáš Surový, úspešná dorážka, vedieme 1-0. Tomáš Surový. Jedného Tomáša neprešla na druhého, páli, Ďaloga, gól! 2-0. Sme v ostravskej ČEZ aréne, kde slovenská hokejová reprezentácia bojuje o svoj štvrťfinálový. Je sa mu tam aj Ďaloga, Kopecký. A je to gól, nie, je to gól, je to gól, je to gól! Tomáš Kopecký prekvapujúco. Otvorený priestor pre náš tým, Gáborík, gól! 2-2. Ja pravdepodobnosť.